krásnej obci Šumiac. Dedinka, pod ktorou je Kráľová Hora. Ahojte, vítame vás pri ďalšom videjku. Šumiaci. Chcem upozorniť, že toto video nie je pre tých, čo už boli na Kráľovej, ale ani pre tých, čo neboli. To je len naše súkromné. Takže v podstate si to robíme jak vždycky po svojom. Nakašľame na všetkých. Čiže môžete si to pozrieť, keď vás to bude zaujímať. Hej, Samozrejme lajčík, páčik, odber. Tak, odber. Je to iba síce pre nás, ale dajte nám tam lajčík a páčik. Dislike. Nie, dislajky nie. Ty si necháte na iné videá. Teraz Lukáš si ide požiť e-bike. Ja už tu ho idem skladať. Z domu doniesol? Treba ho zložiť. No vyberaj. Mohol by som ti pomôcť, ne? Hej, keby si nedržal ten telefón. Že fajne, konečne nejdem sám, mi kamarát pomôže. A debil si zoberie telefón do ruky. Aj tak na to ostávam sám. Ťažké nebolo. Baterka. E-bajky sú e-bajky. No ale na to, že máme 2. novembra, máme relatívne fajn počasíčko. Globálne oteplovanie má aj svoje výhody. Poriadne docáhnuť. Sitom. Tada! No, jeden vybol. Čas na druhý. Je to jak Lego. A ideme hore. Ideme hore, máme 10:23, mali sme tu byť pred pol hodinou, no ale Lukáš ako vždycky meškal. Nič nové, proste stále rovnaký. Náš štýl sa nezmení. Tak, poďme na vec. Čau. E-bajky tu. Dalo si sme za tento bajk? To je auto, ne? Nakoniec sme vymenili e-bike za fatbike. Tu som zvedavý, že ak sa mu na tom pôjde. Vymenili sme bajkis. Lukáš ide na mojom. Na tom fatbajkus. Ale už sme pomaly pri chate. Nie je to sranda. Nie je. Na normálnom by to bol Mordor. Na normálnom by som zomrel. Mŕtvy by som bol, mŕtvy už dole. Čím viac už spoznávam, viem o čom rozprávam, nepreháňam. Spoznáš ich pod nárečí, retro je v zaječí a v Mikulovi tam im nerží. Yo, bacha na reči, všade sa pestuje, zbiera a pália sa tu Marulovice. Pozdraví do Breclavy, Millennium, Big Pavlovice. Môže sa ti zdať, že o tom veľa vyprávam, no nepredávam nič, že pri Eko sa vleje do Dunaja. Máme popivku, môžeme pokračovať ďalej. Tu je predné sedlo. Cesta pokračuje. Výhľady začal parádne a tam je tá mrška. Mrška je novláda. Tu Lukáš je spokojný. Ale topka na to, že je november, 2. To by sme sa murdovali. Čak teraz koľko máš baterku? 40. Zase, na nebi. Ja
38. Tak dajak. Bolí ma kakač! A mrznú mi pinde. A nič, vyhľadí topka. Zatiaľ. Možno, že aj Tatry. Tam hore ideme. Do toho mraku. Posloucháte československou desku. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Vítajte na Kráľovej holi. A ja sa pýtam, kde je ten strom zelený? Kde sa nachádza strom zelený? No vedeli ste, že v origináli sa vrchol stromu nakláňa k šumiackej a nie k slovenskej zemi. S pôvodnou verziou sa spája aj legenda o autorovi textu. Vraj ním bol vojak zo Šumiaca, ktorý sa vracal z ruského frontu postrelený. Uvedomoval si, že domov sa už nedostane, pretože ho čaká smrť v podobe šibenice, stromu na Kráľovej holi. Podľa iných povier je pieseň o kriminálnikovi. Čaká ho poprava na šibenici, ktorú symbolizuje strom. Spomínaný strom by ste však na Kráľovej holi hľadali márne. Vítajte na Kráľovej holi. Dobre? A bude taký tristý. Hej, naštudoval som sa, tabulka není ich veľa, čo som zistil, že výška celej veže vysielača má 131 metrov, vyťah chodí do výšky 101 metrov a potom to musíte si spešiť. Je to nefunkčné. Tak funkčné to asi bude, ale je to určite len pre obsluhu, nie je to pre bežných smrteľníkov. Ja viem, že zo Šumiaca prevýšenie až po hore je 1000 metrov. Aj tak to bola makačka, cesta nám trvala približne nejaké 2 hodinky, no ale pol hodinku sme posedeli ešte v chate, keďže po ceste je chata. Viedete, tu nefúka, ale dnes to nie. Asi tak. Přátelé, ešte sa na zábery, ideme v hore ulítať. Baba.
Ahoj, hello. Servus, nazdar. Tak sme dole, v Šumiaci, tam, kde sme začínali. Tu aj končíme. Bicykel naladovaný. Jak by si to zhodnotil, tento výlet? Počasíčko nám vyšlo. Prekvapivo. Bál som sa, že bude zima, ale počasí fajn. Najmä tu dole práve teraz slnko vyšlo, takže sme si to užili, výhľady, rozfúkalo to mliečko, čo bolo z rána. Takže po tomto smere úplne, že to bolo perfektné. Čo sa týka e-bajku, tak som rád, že som vyskúšal ten fatbike. Ten je perfektný, čo sa týka tlmenia, narazu a všetkého, takže to určite odporúčam. Ak si idete na Kráľovú holu a požičiavate si bike, tak rovno tento. Pokiaľ nezrobia nový asfalt. Hej, s novým asfaltom to bude potom jedno, ktorý to bude. Lebo tie cesty sú strašne rozbité. Tak, nebezpečné, to je mega, to je nebezpečné. Treba si dávať proste pozor. Tak viete, čo máte robiť a my ideme. Zapíname pasy. Zapíname pasy, odlet. Pa, pa. Čau.